Ale kde? Čaute. Ja som Gameplayer a vítam vás u ďalšieho vlogu. Je to vlog 7. Ako mohli ste vidieť, som dal nové video. Je to klobásová challenge. Ideme vonka. Ideme za predátoríkom. Ale on tu asi nie je. Alebo je! Počujem ho. Počkajte. Predátor! Predátor? Zdenko. B. Tak dobre, vráťme sa k téme. Som vám vravel, že budem točiť takú sériu, kde budeme tancovať na hociaké témy. Prosím vás, už píšte. Ty kokos. Ja to možno aj začnem, ale prosím vás, píšte už hudby. A čo sa jedná s tou FIFA 15, medzi mňou a Predátorom, asi neviem, či ho natočím. Tak a potom ešte je tu odveta proti Pištovi. To neviem zas kedy natočím. A práve tu aj prichádza Pišta. Dobrý deň! Povedz dačo, kedy natočíme odvetu. Asi pondelok? To sa nestane. No ja neviem. Ak ste videli už Tomáša Komlveša, tak ja vám poviem, to je dobrý youtuber. Je dobrý, pochválim ho. Ak Tomáš, náhodou to sleduješ, dal som ti odber. Tak OK, vráťme sa k téme. No nemusíme sa ani vrátiť, ako môžete vidieť. Tak, je to potom ešte Dianka, Predátorová sestra. Povedz ahoj. Ahoj. Ahojte diváci. Čau. Povedz ahojte diváci. Ahojte diváci. No. Tak. To bola Predátorová sestra. Shit už je. Tak neviem, kedy to natočím. Možno aj to natočím. Možno aj to uvidíte. Možno aj to budete sledovať. Možno budete to vidieť. Možno to vidíte. Tak dobre. Lajkujte, komentujte, odoberajte, zabávajte sa. A čau. Čau.